hlavných úlohách v slovenskom znení Barbora Chlebcová, Peter Krajčovič, Milan Bahul, Zuzana Vačková, Miroslav Trnavský, Linda Zemánková, Tatiana Kulíšková, Lukáš Frlajs, Romana Odlická, Jakub Ružička, Monika Radvániová, René Jankovič, Alfred Acel, Michal Halon, Zuzana Kizeková, Jan Tréger, Bianka Bucková, a Ľudmila Manžárová. Dokunmayın asla benim hayalim, benim gençliğim, umudum düşlerim. Ben yaşarım günü dünden ziyade, kalbim virane, aşk fevkalade. Láska na druhý pokus. Zejnep? Áno? Zejnep, miláčik, ten konkurs sme vyhrali, je to naše! To naozaj myslíš to vážne? Áno, vyhrali sme! Gratulujem ti. Milý švagor, aj ja mám na tom zásluhu. Bez teba by sme to nedokázali, švagrík môj, poď sem. Tak poď. Zachránili sme našu rodinu a aj firmu. Odteraz nech sa nás boja. Nech sa boja! Aj keď je pravda, že sme trochu podvádzali, ale... Počkaj. To ja som ten, kto podvádzal. A urobil som to pre našu krásnu rodinu. Pre ňu som sa rozhodol riskovať. Dokonca som riskoval aj svoje manželstvo. No, len tak ďalej. Nájdem ti novú manželku. Ako sa hovorí, na ceste za úspechom je dovolené všetko. Len tak ďalej. Vyhrali sme! Dokázali sme to. Áno. Ten tender ste síce vyhrali, ale produkt je brak. O chvíľu ho možno kvôli tomu stiahnu z trhu. Čo chcete robiť? Na ďalší konkurs pôjdeme s upadajúcim produktom a to prospeje konkurencii. Mali by ste to premyslieť. Až potom sa radovať. Ja tomuto dievčisku vytrhám všetky vlasy. Miláčik, ty si predsa tehotná, žiadna bitka. My ju predsa prefackáme našim úspechom. Prefackáme ju. Dobre, upokoj sa. No, poďte sem. Vyhrali sme! Vyhrali! Ocko, Fatik vyhral ten konkurs. Keď konkurenčná firma vyhrá konkurs, je to situácia, keď sa neradujeme, dcérka. Viem. Fatik nemá o ničom ani tušenia, však? Nie. Aspoň si myslím. Potom, ako vyhlásili, že vyhral, bol celý bez seba. Ja som urobil všetko preto, aby sa nedozvedel o tom, že sme sa z konkurzu stiahli. Vieš, čo si? Si najlepší otec na svete. V týchto dňoch potrebujem trochu rozmaznávať. Povedz mi to ešte raz. Ty si ten najlepší ocino na svete. Ocko, nevie o tom nikto okrem teba však? Nie. Toto je len medzi nami dvoma. Dobre, Fatik sa o tom nesmie dozvedieť. Nedozvie sa, aspoň zatiaľ. Ako to myslíš? Myslím to tak, moja, že jedného dňa Fatihovi všetko pekne vyrozprávam. A keď bude Fatih taký starý ako ja, tak aj on pre svoje deti prinesie podobné obety. Ak budem žiť, čo budem, tak mu vyrozprávam o všetkých podvodoch, intrigách, podrazoch, ktoré sme mu urobili poza chrbát. Otecko môj. Pipav, pipav, pipav. Sestrička, strašne som vysmedla. Ak vás pekne poprosím, priniesli by ste mi pohár vody? Iste.
hlupáci. Ide sa na to, poďte. Poďte ku mne, poďte. Poďte. Ste tu všetci? Dobre. Takže počúvajte ma. Poviem vám všetko ešte raz. Prosím vás, dobre ma počúvajte. Ty. Áno, ty. Čo je tvoja úloha? Pôjdeš za sestričkou a povieš jej, že au, mňa tak veľmi bolí hlava. Poviem, že ťa bolí hlava. Dobre, presne tak to urobíš. A ty? Pokiaľ bude sestrička hľadať pre neho liek, čo urobíš s tou druhou sestričkou? Zabavíš ju. Tak toto by sme mali výborne. Ty spadni na zem. Pozrite sa. Keď tento somár spadne a omdlie, čo urobíte vy ostatní, keď príde lekár a sestrička k tomuto hlupákovi? Tak ich pekne obklúčite, chytíte sa za ruky a začnete tancovať. Je to jasné? A ja popri vás fú, k východu. Výborné. Vďaka ti, pane, na 35. krát to pochopili. Vďaka. Dobre, nech nám to vyjde. Poďme, operácia sa začína. Go. Čo sa stalo? Čo sa tu deje? Upokojte sa, počujete? Za čo ste sa zbláznili? Čo sa vám stalo? A moje posledné prekvapenie. Vďaka za pohostenie, Fadik. Tak dobrú chuť. Práve som to vybrala z rúry. Orhan, odkrytie čokoládové, krásne voňajú a sú vynikajúce, no tak poďme, nie ste na návšteve, ochutnávajte. Tak čo sa stalo, drahá sestra? Áno. Ako sa hovorí? Božie mlyny melú pomaly, ale isto. A nám dnes namleli víťazstvo v konkurze. Áno, vyhrali ste konkurs, všetkých ste porazili, s tým súhlasím. Ale čo spravíte, keď od vás budú chcieť produkt? Ak im chalva nebude chutiť, je po všetkom. Toto sa volá žiarlivosť. Fatih, ty si už zabudol, čo nám rozprávala babička. Čo nám rozprávala? Takže v období Osmanskej ríše si dali janičiari vyrobiť chalvu. Ale keďže im vôbec nechutila, strhli sa nepokoje. A sultán zoťal hlavu pekárovi, ktorý ju pripravil. To znamená, ak chalva nebude chutiť, prehrali ste. Selin má teraz pravdu. Kvalita je veľmi dôležitá pri výrobe a predaji. Napríklad, my pečieme torty tej najlepšej kvality. A ako sme na to prišli? Hneď vám to vysvetlím, lebo včera večer sme dostali objednávku na 300 kusov torty Láska na druhý pokus. Šaziment? Ako je možné, že o tom neviem? Ty o tom nevieš? Mala som ti to povedať. To znamená, že som mala veľa práce. Mala veľa práce? Veď tu hovoríš o 300 kusoch. Ako mám tie torty stihnúť upieť sama? To zvládneš to. Shazi, a ty objednávky dostávaš cez internet? Áno, moja. www.donesšázy.com Noťukáš si, poobzeráš, vyberieš a ja ti ju donesiem alebo odnesiem. Praktické. A nechceš predávať aj našu chalvu? Nechcem. Mám pravidlo, nikdy nepredávam nič, čo som predtým neochutnala. A už vôbec nie vašu neidentifikovateľnú chalvu, tu si na moju stránku nedám. Pozri moja, ja mám široké portfólio zákazníkov, ktorých nemôžem sklamať, musím sa držať istého štandardu. To by nešlo. Máš pravdu, Šaziment. Máš pravdu. A práve preto ti ju dám ochutnať. Orhan, zbehni do supermarketu oproti a kúp jednu našu chalvu. Naozaj, choď. Ja nie. Ja som veľmi unavený a navyše je už po pracovnom čase. Asistentovi nikdy nekončí práca.
Orhan, urob to pre mňa. Prosím, vedie to len kúsok. Choď. Ako sa volá? Kahinolu. To zatiaľ len vo sne. Dobre. Bon appétit. Fuj, to čo je? Zober to preč. Tomuto vy hovoríte chalva. Vravela som to. Namiesto boja s nami ste mali vyrobiť poriadnu chalvu. Celý má pravdu. V prvom rade potrebujeme chutný produkt. Čím skôr musím nájsť niekoho na výskum. Mám to. Čo máš? Zeynep, prečo sa pozeráš na nás? Už mám svojich výskumákov. Chceli by ste pracovať v našej firme? My dvaja? Áno, vy. Zeynep, aj by sme chceli, ale my sa v chalve nevyznáme. My sme koniec koncov len pekári. Mete, ty si opravár počítačov. Áno. Vidíš, keď sa všetci dáme dokopy, je niečo, čo by nás zastavilo? Nie. Uvedomte si, čo všetko sme už spolu dokázali. Nevyrobíme jednu chalvu. Mne sa tá myšlienka páči, bolo by to ako za starých čias. Presne. Dobre, ja som za. Mete? Dobre, tak aj ja som za. Super. Ja odchádzam, ste strašne nudný, mládež. Idem preč, mám toho naozaj veľa. Majte sa. Maj sa. Dovi. Ideme. Poďme. Daj na to. No, pozrime sa na to, ako to chutí alebo nechutí. Čo tomu chýba a čoho je tam veľa. Fadik, ty si na toto špecialistka. Tak tomuto neverím. Pozrime sa, kto prišiel, pozrime. Welcome, Lady Dilber. No poď, daj si u nás tortičku. Bude to zadará, poď. Nechcem žiadnu tortu. Čo by som robila s tvojou hnilou tortou? Chcem sa porozprávať. Hnilá si akurát ty. Navyše, už som na odchode, ale myslím, že by som si pre teba mohla nájsť nejakých 5 minút. Ako vidím, aj ty si veľmi rada, že ma vidíš. Áno, naozaj ma to veľmi teší. Vieš, vždy, keď vidím individuum, myslím niekoho, nad kým som vyhrala, vždy ma to zahreje pri srdci. Čo moja, prišla si mi poboskať ruku? Nie, Šáziment. Prišla som ti povedať, že my dve sme ešte neskončili. Vieš, ako sa hovorí? Good morning after supper. V preklade, vták je už v klietke, takže je koniec, Madame Dilber. To teda nie, baby. Kým Dilber nepovie, že je koniec, tak sa nič neskončilo. Wow. Myslím to úprimne, keď poviem, že ma očarila tvoja sebadôvera moja. To ti mám vytrhať vlasy, aby si to pochopila? Čo to tu táraš? Odvetu! Chcem odvetu! Ale. Takže odveta, ha? Presne tak. Minule sme súperili v tvojom teritóriu. Ak máš odvahu, príď k svojej súperke a uvidíme. Dobre. Hádam si, nemyslíš, že sa ťa zľaknem? Poďme. No poď. Strýko. Nechajte strýka. Nechajte ho. Strýko, neberte môjho strýka. Prosím, neberte môjho strýka. Neberte ho, neberte. Uj, máš vysokú teplotu, chúďatko. Neberte, strýko. Uj, upokoj sa. Strýko. Upokoj sa, už to prešlo. Mami, mala som taký zlý sen.
Hrali sme sa v záhrade a... Striko mi išiel naproti. No a ja som šla k nemu a chcela som ho objať, keď prišli policajti a odviedli ho. To bol iba sen, drahá. Už to prešlo. Neboj sa, už je to preč, dcerka. Tak toto ďalej nepôjde, Elif. Vstávaj, pôjdeme k lekárovi, obliekaj sa, Zlatko. Mami, ja nechcem ísť k lekárovi. Chcem svojho strýka. Prosím ťa, zober ma k nemu. Prosím ťa, Cerka mami. moja, najskôr pôjdeme k lekárovi a potom uvidíme, Ale ja ako ti nechcem bude. žiadneho lekára, ja chcem môjho strýka. Dobre, zavolám mu. Počkaj, zakry sa, Zlatíčko. Hneď sa vrátim. Ajfer! Čo je, Jadigar? Čo sa deje? Uj, Ajfer, Elif je veľmi chorá. Celá horí, má vysokú teplotu. Povedala som, že ju vezmem k lekárovi, ale ona nie, len strýko. Daj mi tvoj telefón, keď bude počuť jeho hlas, možno sa upokojí. Dám ti ho. A prečo nevoláš zo svojho? Ty si ale... Isť. Daj. No. Vďaka. 9... Cerka! Haló? Bráček, tu je Jadigar. Jadigar, ako sa máš? Bráček, niečo ti poviem, ale nezľakni sa. Mami, daj. Tak hovor, Jadigar. Elif je trochu chorá. Dám ti ju, nech ťa na chvíľu počuje. Na. Haló, strýko. Elifsu, čo sa stalo? Strýko, tak veľmi mi chýbaš. Strýko, miláčik, ty mne chýbaš oveľa viac. Strýko, mne sa o tebe snívalo, vieš? Išla som k tebe, aby som ťa objala a potom prišli policajti. Prišli a odviedli ťa. Ja som za tebou kričala, ale nepočul si ma. Zľakla som sa. Si teraz v poriadku? Áno, som v poriadku, to bol iba sen. Strýko, hovoríš mi pravdu však? Prisahám, že sa mám dobre, Zlatko. Bola to len nočná mora, to je všetko. A navyše, skutočnosť je opak snov. Naozaj? Je to pravda. Vieš, ako to je? Ak sa ti sníva niečo zlé, tak v skutočnom živote sa stane niečo dobré, rozumieš? A preto sa netráp. Našťastie sa mám dobré. Neboj sa. Dobre, strýko. Ja teraz musím položiť. Ale počúvaj, ty si dávaj na seba pozor. A rýchlo sa uzdrav, dobre? Strýko, ja... Áno. Mám ťa veľmi rada. A ja ťa mám rád ešte viac. Miláčik. Upokojila si sa, ha? No tak už si ľahni, poďme. Každý, kto neposlúcha svoju mamu, dopadne takto. Spí. Oj, moje dievčatko. Môj miláčik, no tak spínkaj. No. Dievčatá, musíme si priznať jednu vec. Keď tu nie je naša Mukaddes, tak ideme zomrieť od nudy. Už je to raz tak. Nikdy by mi ani vo sne nenapadlo, že to poviem. Ale máš pravdu, Fehmi. Je síce blázon, ale naše dni neboli fádne, keď tu sestra bola. Povedala by nám, zas čítate tie trápne knihy? Myslíte si, že z vás budú géniovia? Povedala by, s vami nie je zábava a odišla by. Alebo by nám povedala, vstávajte, ideme si spolu zacvičiť jogu. Alebo by nám povedala, veď vy tu zhniete, čo takto wellness. Haló? Hovorím s pánom Fehmim Šekerjizadem. Áno, to som ja. Pane, volám z kliniky, kde bola umiestnená pani Mukaddes. Mukaddes sa niečo stalo? Pani Mukaddes utiekla, nevieme ju nikde nájsť. Čo? Ďakujem vám, že ste mi dali vedieť. Hneď prídem. Fú, Mukaddes. Čo sa stalo s Mukaddes? Utiekla. Čo? Idem na kliniku. Idem s tebou. Django, tvoja teta utiekla. Dajte mi potom vedieť.
Synček, mama má teraz prácu. Nič sa nedá robiť, musím pracovať. Pokiaľ nepripravím tú najlepšiu chalvu, aká existuje, som nútená pracovať. Salim, čo to tu robíte, synček? Robíme chalvu, miláčik. Doma? Áno. Kým nedosiahnem dobrú chuť, tak ju budem robiť doma, v cukrárni, u Fadik, vo fabrike, všade, kam prídem. Ja tvoje varenie zbožňujem a aj teba. Aha, tak vidíš, poď sem. Dám ti trochu ochutnať. No ukáž. To čo je? Akože čo? Chalva. Toto? To je naozaj taká zlá, Fatih, to mi nehovor. Miláčik naozaj je zlá, nemá žiadnu chuť. Ako to, že nemá chuť? Asi si zabudla pridať cukor. Zlatko, na schvál som nedala cukor. Snažím sa nájsť originálnu chuť. Prečo? Aby ľudia vôbec nemali radi našu chalvu? Fatih, vieš, ako ma týmto demotivuješ? Miláčik, myslím to vážne. Chutí to horšie ako chalva našej firmy. Musíš ešte trochu popracovať. To vôbec nebolo milé. Bolo to tvrdé. Priateľ hovorí pravdu. Pravdu hovorí aj priateľ, aj tvoj manžel. Budem k tebe úprimný, aby sme boli úspešní, dobre? A keby som sa ja vzdala, aby si bol úspešný ty? Nie. Si Šekerdžizadeová. Žiadny Šekerdžizade sa nikdy nevzdáva. A ty si Zeynep Šekerdžizadeová. A ja ti verím. Jasné? Synček, dnes som ti zachránil život. Aj keď si to asi neuvedomuješ, keby som neprišiel, tak by si tú chalvu koštoval ty. Fatih. Pusti sa do toho. Tak ja do toho pridám trochu cukru. Synček, kde je gorila? Kde je gorila? Skúsim dať aj sirup z agáve. Do pekla. Zlodej! Tak, tu máš! Pane môj, čo sa deje? Čo sa deje? Čo by sa dialo? Chytila som zlodeja, Jadigar. Striko! Nie! Ach, Ševket! Aký zlodej? Ševket! Striko! Ach, teta Ajfer! Tvoj strýko. Ševket, bráček! Čo sa stalo? Ale veď je to kapitán Ševket Jadigar. Ajfer, prečo si sa nepozrela? A čo by som videla, Jadigar? Pozri sa na ňo, nemá nič, čo by pripomínalo Ševketa. Vyzerá ako nejaký motorkár, alebo skôr ako nebohý Jem Karadža. Striko, preber sa, striko! Oranžie? Bráček! Ja neviem, asi áno. Neviem. Trochu s ním pohyb, má niečo zlomené? Orhan, dýcha, alebo som sa stala vrahyňou. Nedáme mu privoňať kapustu. Striko! Ševket, preber sa! Tak vy ste ma chceli zavrieť do blázinca. Mysleli ste si, že odtiaľ neujdem? Tak a teraz ma nájdete, ak sa vám to podarí. Čo si vy myslíte, s kým máte tú česť? Kto je tam? Pani Mukader? Aká Mukader? Tak kto ste? Ja som Mukades. Buď ticho, nekrič! Niekto príde, hovorím ti. Nehnevaj sa, kapitán. Keď som ťa videla takého dogabaného, myslela som si, že si zlodej. A odkedy zlodej vchádza do domu cez dvere? A čo ja viem? O takom čase v noci mi nič iné nenapadlo. Ševket, Ajfer má pravdu. Zbytočne sa na ňo hneváš. Čo má znamenať, že ideš domov o takom čase a navyše bez A ohlásenia? čo som mal robiť? Mám hrať na bubon, keď idem do vlastného domu? Pani Meriam má pravdu. Mohol si nám dať vedieť, že večer prídeš. Áno? To musím oznámiť, že idem domov. Ty vieš, ako to myslíme. Toto je tvoj dom. Môžeš prísť aj odísť, kedy len chceš. Ale čo, ak by ťa tu prichytili? Toho sa bojíme. Nie. A to, čo ste urobili, je naozaj veľmi nebezpečné. Čo sa mi môže stať? Počula som strýkov hlas. Strýko!
Poď ku mne, moja. Strýko! Vedela som, že prídeš, strýko. Ty moje všetko. Tvoj strýko príde vždy, keď budeš chcieť. Vidíš, ako sa teší? Aha, ako sa len teší. Musíš sa hneď aj vrátiť. Trochu si ťa postískam, porozprávame sa a potom pôjdem. Ale, strýko, nechoď, prosím, nechoď. Ako chceš, tak ja nepôjdem. Dobre? Ty si ten najlepší strýko na svete. Nechoď preč, veľmi mi tu chýbaš. Aj ty mi veľmi chýbaš, Mojko. Veľmi. Miriam, poď. Aj ty si mi veľmi chýbala, žena moja. Aj ty si mi veľmi chýbal, drahý. Jadigar, kam ideš? Mám ešte nejakú prácu v kuchyni. Dobrú noc prajem. Áno, dobrú noc. Lásky moje. Vy len buďte pri mne. Miláčik, hovoríme, že strýko je pometený a tak. Ale videla si ich? Majú sa stále radi. Myslíš, že sa to podarí aj nám? Jasné, že áno. Pochybuješ? Zlatko? Zlatko? Ty by si predo mnou nič neskrýval však. Neskrýva, láska. Nekonal by si poza môj chrbát. Veď... som predsa tvoja žena. Neoklamal by si ma. Prečo sa tak pozeráš? Neviem. Je niečo, čo mi chceš povedať? Áno, miláčik. Chcem sa k niečomu priznať, pretože to už ďalej nezvládam. Už to neviem v sebe ďalej udržať. Nechcem nič tajiť. Hovor, láska, počúvam. Priznávam sa. Švagor ma najal ako agenta. Mal som zistiť, akú ponuku dáte. Ale... Áno. Ale je mi to veľmi ľúto, miláčik. Naozaj ma to mrzí. Prosím ťa, odpust mi to. Povedal som mu, že to nechcem, že pred tebou neviem nič utajiť. Ale tak veľmi ma prosil, tak veľmi... Ty hlupáčik, veď ja som to vedela. Vedela si to? Áno. Orhánko, ach joj. Ty si ešte stále neprišiel na to, s kým si sa vlastne oženil. Tebe by som to odpustila, ale môj brat ma chcel takto nechutne oklamať. Vy darebáci. Obaja ste takí naivní, že sa na vás ani neviem hnevať. Poď sem, láska. No poď. Poď. No poď. Ty. Vedela si to? Mala by si sa hanbiť, Selin. Spojil si sa proti mne s bratom. Dobre. Nechcem o tom hovoriť. Fajn, takže dnes v noci budeš sám. Ale to sa nerobí. Ako si sa o tom dozvedela? Myslíte si, že ste múdrejší než ja? Miláčik, toto bude po dlhom čase prvýkrát, čo budem naozaj pokojne zaspávať. Ja takisto. Ale pamätáš si, čo som ti povedala? Že ty to zariadiš a všetko sa podarí. Nepovedala som to? Som šťastný človek. Vo chvíli, keď som na dne, niečo sa stane a všetko je zrazu v úplnom poriadku. Veru tak, láska. Našťastie. Miláčik, my sme chránení? Fatih, som tehotná. Nie, tak som to nemyslel. Myslím to tak,
že nás dvoch asi chráni nejaká vyššia moc. Áno. Vždy, keď je najhoršie, keď už nevieme ako ďalej, keď nevieme, čo budeme robiť, vždy sa stane niečo, zázrak a všetko sa zrazu dá do poriadku. Keby sme tak našli správny recept na chalvu. Nájdeme, láska, nájdeme. A bude to tá najchutnejšia chalva na trhu. Poslal som správy vesmíru. A keď sme teda s tým vesmírom naviazali takú komunikáciu, nepoprosíš ho, aby nás nejako zbavil tej odpornej ženskej Jansu? Ty na tú Jansu žiarliš, láska. Kto? Ja? No, neblázni, Fatih. Na čo by som asi tak mala žiarliť? To ja neviem, ale je to celkom pekná žena. Vieš, čo ti teraz urobím? Čo mi urobíš? Zavesím ťa na strop, ale nie za hlavu. Prosím ťa, myslíš, že sa pozerám na niekoho iného? Nepozeraj sa. Jasné, že nie. Nech mi oči vypadnú, ak áno. Teda okrem situácií, keď to nie je z vlastnej vôle, napríklad keď mi niekto dá do nápoja drogy. Čo to tu táráš, Fatih? Nič, miláčik, nič, to mi len tak napadlo. Poďme spať. Poďme na to, Šaziment. Nech vyhrá tá lepšia. Tá lepšia už vyhrala, drahá, ale ty asi tých prehier nemáš dosť, ty bojovníčka. Tak to sa uvidí, až po tomto súboji moja. Viz. Počúvaj ma, slečna Dilber. Tá, ktorá súboj prehrá, nechá Birola na pokoji. Už mám fakt pokrk toho, ako sa s tebou zahadzujem 8 dní v týždni. 8 dní v týždni? Ha? Čo to trepeš? Zasi začala s tými tvojimi hlúpostiami, ale to je jedno. Muzikanti, hrajte!
Zalúbila som sa, počúvam už len slaďáky. Keby som bola šoférkou, tak cestou počúvam pesničky o láske. Všetky moje cesty vedú za Birolom. Ak to takto pôjde ďalej, svadba už je za rohom. Poďme, DJ. Táto naša Dilber je snová žienka. Je to normálne, je stará dievka. Určite by nám chcela prísť na svadbu, bude koncom leta. Shazimend a Birol sú spolu, to vie aj dieťa. Stará dievka, ale aká dobrá. Každý druhý doktor by si ma za ženu zobral. Avšak okrem Birola nikoho iného nechcem. Bodaj by ťa roztrhlo, ty jedna neprenáša ciment. Jo, keby som chcela manžela, na každom prste ich mám zo pár. Ak mi neveríš, potvrdí ti to aj mesiar. Dá ti aj klobásky a povie ti, že ja som žena lásky. Love, líbe a more. Birol bude môj, drahá Dilber. Vraj žena lásky, to sa dobre bavím. Ak by som nikdy nevidela ženu, možno ti aj uverím. Zlatko, Birol je môj, som povedala, zmier sa s tým, moja drahá. Jo, myslíš, že si pekná, keď si dáš tony make-upu? Keď si ma videla s Birolom, tak si až spadla na hubu. Radšej si to uvedom, kým nie je neskoro. Birol sa do mňa zalúbil, už je hotovo. Choď hrať radšej poker, moja výhra v láske už je totiž moja. Ak by som na Birola zabudla, bodaj by ma šlak trafil. Keď ja ľúbim, tak ľúbim poriadne, to vie každý. Co ty si tá, čo prehrala v láske? Birol nedá svoje srdce takej slonej kráske. Viem, že som vysoká, no v ničom to nebráni. Ak mi neveríš, spýtaj sa v horárni. A čo ty, moja? Pozri sa na seba. Ideš si po ulici ako veľká kopa hnoja. Neviem, prečo si každý myslí, že mi treba cvičiť. Ženu musí chlap aj za niečo chytiť. Kým sa ty naučíš správnemu správaniu, Birol a Dilber poputujú priamo k oltáru. Vravíš, že si správna žena, no ja žiadnu nevidím. To ty sa pozri na mňa a príklad si zober, ti vravím. A čo ten tvoj hlas, ako taká hustu gágaš? Ja negágam. Gá? Gága. Gága? Chlapče, na tom gáganí som sa úplne doplietla. Ty, ja som vyhrala som. Tak to pozor, už ani na chvíľu na teba nepočkám. Prišiel rad na teba, no neotvorila si ústočka. Je mi to naozaj ľúto, Shazimend. O Birola si prišla v tento moment. Prestaň, to určite. Neplatí nič, na čom sme sa dohodli. Nevyhrala si ty, ale ja. Stav vyrovnaný, jasné? Jasné. Ty si ale veľká kalamárka. Birola som vyhrala ja. Uznaj svoju prehru. Neuznám. Nič také neuznávam. Námietka. Počúvaj ma, Dilber. My dve si to ešte raz rozdáme, ha? Nájdem si ťa. Maj sa. Dovi. Bye. Jala! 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 Ja som to vyhrala! 60! 70! 80! 90! Hudba hraj! Hudba hraj! Birol je môj! Birol je už môj! Birol je môj! Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice.